Ahoj, poďte so mnou pripraviť túto dubajskú čokoládu, ktorá je v mojom prevedení ako stvorená ako darček na Valentína. Áno, som si vedomá, že som s týmto trendom riadne pozadu, ale ostan tu so mnou. Bola som v supermarkete Aldi vo Viedni a náhodou som natrafila na kunafu, to je vlastne tá cestovina, čo je vo vnútri. Tak som si povedala, že to vyskúšam a zistím, o čom bol celý tento hype. Zo skrine som vybrala moje srdiečkové silikónové formičky, pričom tie menšie sú formičky na klasické mafiny, ktoré boli ideálne veľkosťou, tak dvakrát do úst. Na takéto dve väčšie a 8 menších srdiečok použiť 200 g roztopenej čokolády. Ja som jednu polovicu robila s ruby čokoládou, druhú s horkou, ale môžeš kľudne použiť aj bielu, mliečnú alebo goldku. Celé dno formičky si povytieraj čokoládou, aby nikde neostala medzera. Predtým, ako to uložíš do mrazničky stúhnuť, môžeš na dno nasypať trocha nasekaných liofilizovaných malín alebo slaných pistácií a nechaj v mrazničke stúhnuť aspoň tak na 30 minút. Medzi tým si zmiešaj 340 g pistáciovej pasty alebo krému so 100 g kunafy. Ja som mala takú už upečenú, pokiaľ však natrafíš na surovú, tak ju ešte opeš na panvici na masle a nasekaj na menšie kúsky. Pokiaľ však nemáš v dispozícii kunafu, môžeš ju kľudne nahradiť na jedno nakrájanými pistáciami, ktoré zamiešaš do pistáciového krému. Ti tomu dodajú ten chrunkavý element, ktorý práve poskytuje tá kunafa. Plnko poriadne utlač, aby nikde nevznikla fuga a nikto sa nesťažoval na málo plnky. Do malých srdiečok som do stredu strčila aj celú malinu, aby to vyzeralo pekne pri prekrojení. Plnku však neplň úplne povrch a nechaj kúsok miesta na zvyšnú roztopenú čokoládu, ktorú navrch nalej a uhľaď. Takto pripravené valentínske čokoládky daj opäť stúhnuť do mrazničky, kľudne aj na hodinu, aby sa ti to potom ľahšie z tých formičiek vyberalo. Nakoniec už len ozdob podľa vlastnej fantázie, ja som na vrch nastriekala trocha bielej a ruby čokolády a nasypala na vrch liofilizované maliny alebo solené pistácie. Musím fakt povedať, že rozumiem tomuto boomu okolo tejto čokolády, pretože je naozaj vynikajúca, chrumkavá a zároveň sa rozplýva v ústach. Kombinácia pistácie a čokolády, ktorú som ešte doplnila aj o maliny, je famózna klasika. Enjoy!